Tak ja vás zdravím. Dnes vám trošku porozprávam, ako sa obliecť na motorku. Je to určené hlavne pre začínajúcich jazdcov alebo takých, ktorí rozmýšľajú, že čo si oblečú. Samozrejme, no, tá ponuka je pomerne dosť veľká, takže vyznať sa v tom nie je jednoduché. A tí, ktorí sa už trošku medzi tými motorkami orientujú už nejaký ten rok, tak samozrejme už postupne vedia, že OK, tak takéto čižme sú fajn, takéto rukavice mi najviac vyhovujú, prípadne takáto a takáto prilba je lepšia ako tú, čo som si kúpil predtým, takže nech postupne sa edukujú alebo učia sa. No ale teraz si povieme tak trošku viacej, možno pre tých začínajúcich jazdcov. No a takým obsahom dnes bude, povieme si o prilbách, ako si vybrať, povieme si, ako sa obliecť pod motobundu, tiež veľmi dôležité. A rovnako tak, akú bundu si vybrať, aké membrány, aké materiály poznáme, potom samozrejme aj rukavice a čižmy. Dá sa povedať, že povieme si taký ten celý prehľad, aby ste vedeli, že napríklad aký je rozdiel medzi tým Gore-Texom, aké možnosti sú napríklad to ochrany toho dažďa, či tú Gore-Texovú vrstvu navrch si ju dať, alebo radšej používať zvláštne premok. Samozrejme, všetko má svoje plusy a minusy, o tom si všetko povieme. Budem vám aj ukazovať na obrazovke. No a poďme teda postupne. Dá sa povedať, že od roku 2021 je nová homologizačná norma, ktorá už je ako povinná od júna 2022. A je toto ECE 2206, takže to si dobre pozerajte pri tom, keď budete kupovať prílbu, ale dá sa povedať, že v Európskej únii by ste nemali naraziť už na inú prílbu, ako je práve táto. Ale keby ste náhodou, že predsa len pokúšali osud, šťastie a zdravie a chceli kupovať napríklad z AliExpressu a z podobných vymožeností tohto sveta, tak hlavne dajte si pozor na to, aby to malo tú novú homologizáciu. Ono samozrejme, ešte som nezažil, že by to policajti niekde kontrolovali. Stačí, keď tam je to E2, E3, E5. Ale predsa len je dobre mať prílbu podľa tohto nového certifikátu. No a teraz akože, čo to znamená? Takže, ide hlavne zlepšenie toho celého testovania tej prílby. Už dá sa povedať, že netestuje sa to iba na štyroch miestach, ale už sa to testuje na dopad tej prílby sa testuje na 18 miestach, aj z boku, aj z predu, čo predtým v minulosti nebolo. Rovnako tak aj vyššia rýchlosť nárazu, to znamená, že naozaj tá škrupina musí oveľa viacej vydržať práve. No, po novom sa testuje už aj, alebo spĺňa tie parametry aj slnečná clona. Čo to znamená, že čo sa môže také akože testovať, certifikovať na slnečnej clone? Je to hlavne to, aby neskreslovalo napríklad farby. Môže byť, že dajme tomu, keby ste si pozreli červenú farbu cez tú slnečnú clonu, tak môžete vidieť napríklad hnedú alebo podobné veci. To väčšinou robíte lacné, menej kvalitné slnečné clony. Takže aj toto sa certifikuje. No a takisto vlastne tým, že tá stará certifikácia bola tuším, že 20 rokov, ak sa nepletiem, vtedy ešte sa nemyslelo na vyklapacie prílby, tak samozrejme už teraz je to certifikácia aj na vyklapacie prílby. To znamená, že keď náhodou, aby vydržali tie panty, aby sa to náhodou nezlomilo. Dosť často sa robí aj taká vec, že máte karbonovú škrupinu na prílbe, ale tú prednú časť máte termoplastovú napríklad. Toto je napríklad dosť často sa robieva, že nie je celá karbonová, aj kvôli sa nejak ostatným veciam, tak aby vám to napríklad vydržalo. No, potom samozrejme ten priehľadný priezor na tej prílbe, tak samozrejme, aby dlhšie vydržal bez škrabancov. Keď je tam nejaké škrabance sú a zasvietí vám do toho svetlo, tak aby samozrejme ste nevideli iba taký biely opar, alebo ako to nazvať, na tom priesvitnom plexi, ale aby vlastne samozrejme dlhšie vydržalo a bez tých škrabancov. A samozrejme, keby ste aj napríklad chytili kameň z cesty, tak samozrejme, aby to neprasklo. No a dá sa povedať, že tieto vzorky sa testujú, v minulosti to bolo na 17 prílbách, teraz je to na 33, aby sa vlastne predišlo nejakej náhode. Povedzme si teda ešte tak akože ten základný pre tých začiatočníkov, že aké prílby teda existujú. Ja som tu vybral také tie základné, to je celotvárová prílba. Dá sa povedať, že využíva sa hlavne na superšportoch, na háčoch, je ľahšia. Chýba tam samozrejme celý ten pantový mechanizmus, ako je pri výklope, to znamená, že naozaj je ľahšia a je pevnejšia. Potom je to modulárna vyklapacia prílba. To sú vlastne obe tieto, ktoré tu vidíme. A
hlavnou výhodou je vlastne tá praktickosť. Sekundu. Tá praktickosť je vlastne v tom, že keď napríklad chcete komunikovať s niekým, tak samozrejme je to vždy lepšie s tou otvorenou prílbou. Ak by ste sa chceli napiť napríklad, tak samozrejme je to oveľa lepšie. Ľudia, čo nosia okuliare, tak vždy ocenia, keď si to môže človek otvoriť, tam, potom následne si tam tie okuliare. Ja takisto nosím okuliare občas, takže viem, že je to oveľa praktickejšie. Takže potom je táto vyklapacia prílba. Potom ešte preklapacia, kedy vlastne táto, dúfam, že vidíte, táto predná časť sa preklopí úplne dozadu. Výhodu to má vlastne tú, že aj to ťažisko tej prílby potom vám napríklad nepadá dopredu, nepretáča sa. Rovnako tak, aj keď chytíte zo štítu turbulenciu, prúd vzduchu, tak vám neťahá tú prílbu až tak. Takže je lepšie, keď sa zasunie až úplne dozadu a má to svoje výhody. Samozrejme, dizajnovo komu čo vyhovuje. Ale toto je takisto, ak rozmýšľate, teda, že čo si na tú svoju prvú motorku kúpiť, tak aj toto je samozrejme veľká možnosť. Tú homologizáciu to má, to znamená, že nemusíte sa báť, že by to nebolo bezpečné. Takže tam naozaj nie je problém. Čo sa týka enduro prilieb, tak vlastne tie využívajú takýto štít. Shield. A ten vlastne slúži na to, že jedna vec je teda naozaj, keď vám svieti svetlo, tak si viete sklopiť tu ten pohľad, aby vám nesvietilo. Ale hlavný ten dôvod, prečo tam je ten shield, tak je vlastne, keď jazdíte v teréne offroad alebo proste po nejakých šotolinových cestách a odletí kameň od toho predného, tak jednoducho, alebo odlieta bahno kamene, tak jednoducho viete sklopiť ten zrak a netriafa vám to všetko do toho priehľadu. Potom ešte tieto enduro prílby bývajú bez toho predného plexištitu. To zase potom má tú výhodu, že viete si to nahradiť klasickými motocrossovými okuliármi. Teraz aký je v tom, prečo niekto si dáva tie motocrossové okuliare, prečo niekto má využívať tento predný štít. Keď tam máte to predné plexy, tak je to veľmi dobré, keď napríklad idete vo väčšej rýchlosti, jednoducho nefúka vám dovnútra do tej prílby až tak. Zas naopak, keď idete v teréne alebo idete vo veľkom teple a v pomalých rýchlostiach, tak jednoducho potom sa tam veľmi páríte. Za tým plexi. Samozrejme, vy si ho môžete otvoriť, ale ako náhle si ho otvoríte, tak potom vám ide prach do očí, kamene, blato a podobné. To znamená, preto je lepšie si to dať, keď jazdíte motocross, alebo dajme tomu nejaké na tom cestovnom endure, idete do toho terénu, dať si to dole, dať si tam okuliare a vtedy vlastne vám to aj ofokuje pri tých nízkych rýchlostiach, pri tých technických pasážach, keď je teplo, ale zároveň takisto vám nejde všetok ten bordel do očí. Čo sa týka toho predného štítu, ak sa bojíte, že pri vysokých rýchlostiach vám to potom nejak kýve hlavou, alebo môže to byť nebezpečné, tak dnešné súčasné prílby, či už je to napríklad ten Schubert alebo ten Nex, ktorý mám, tak naozaj dá sa s tým aj reálne nad povolené rýchlosti na diaľnici jazdiť a ten štít vám tam nejako nevadí, neprekáža. Jedinou iba takú nevýhodou, čo sú skôr také osobné skúsenosti, je treba si dávať. Ale lepšie povedám, že všetky tieto prílby s tým predným štítom zvyknú vrzgať, nakoľko sú uchytené plast na plast. A keď vám do toho idete v turbulenciách, tak to dosť je počuť v prílbe to škrípanie. A malý hack, dosť na to sa dá použiť napríklad nejaká vazelina, čo máte na skrutky, alebo niečo také medzi tie plasty dať, aby to naozaj neškrípalo. To je možno taká jediná nevýhoda toho celého. Ale osobne ich napríklad veľmi, veľmi mám rád. Poďme ďalej. Ako si teda vybrať tú prílbu? Keď rozmýšľate teda, že no dobre, kúpil som si prvú motorku, tých prílieb je neskutočne veľa, tak samozrejme najprv sa zamyslíte, že akú konštrukciu by to malo mať a materiál. Konštrukcia je myslená na to, že napríklad na čopra samozrejme iný druh prílby potrebujem, na enduro iný druh, na hača alebo prípadne neviem, na skúter iný. Takže tam si vyberte, na ktorú typ motorky je ktorá prílba vhodnejšia. No a potom samozrejme materiál. Dá sa povedať, že momentálne také tie najbezpečnejšie alebo najlepšie sú kevlarové, sú pevné a sú veľmi ľahké. Samozrejme aj tam tá cenovka potom rastie s tým kevlarom do pomerne veľkých
sum. To znamená, že možno ak si nie ste úplne istí, že či táto príľba je dobrá, alebo či tú motorku budete mať, alebo si v budúcnosti kúpite inú motorku, tak možno môžete ísť do iného materiálu, lacnejšieho, ale samozrejme stále bezpečnejšieho. Potom, na čo si treba dávať pozor, tak je napríklad ten vnútorný interiér tej príľby. Vždy to musí byť materiál, ktorý nesaje pot. Je to veľmi dôležité, aby jednoducho prechádzal ten pot za tú vrstvu tej výplne toho interiéru, neviem, jak to nazvať interiér, tej výplne proste jednoducho, pretože keby sál vodu, tak potom máte celý čas vodu mokrú hlavu, tak, pardon. To znamená, že aj tuto vlastne sú tie materiály tak urobené, že je meký na dotyk, ale ten pot, vlastne tá vlhkosť všetko odchádza dovnútra, neostáva na tom povrchu. To je napríklad tiež dôležité pri tých príľbách. Ďalšie vlastne s týmto súvisí aj vetranie. Tu iba chcem tak trošku povedať, že vetranie na príľbe neznamená to, aby ste mali prievan vo vlasoch, to vetranie, alebo aby vám tam naozaj že fúkalo priamo na hlavu, to vetranie slúži vlastne na to, aby vám obtekal ten vzduch a odvádzal paru. Keď sa potíte, aby sa tam nekondenzovala tá voda, ale jednoducho naozaj, aby potom odchádzala von mimo príľbu. Čiže ak napríklad niektoré príľby, možno ľudia si zle myslia, že OK, dám si ju, otvorím si všetky tie prieduchy, ale nefúka na mňa ten vzduch, on tam fúka, len ho necítite, ale ide polkovo tej príľby a vlastne odvádza tú paru. Takže na to takisto treba dávať pozor. A je veľmi dobré, potom sú rôzne tvarovania toho polstrovania alebo toho vnútornej výplne, napríklad, aby vás netlačilo. Nie je dobré, aby ste mali na vrchu hlavy veľkú dotykovú plochu. To väčšinou zvykne potom boleť a unavovať pri dlhej trase. A samozrejme, keď si to vlastne nasadíte tú príľbu na hlavu, tak by vás nemala nikde tlačiť. Modernejšie príľby, alebo lepšie povedané, že už niektoré, napríklad aj ten Schubert, aj ten Next, už majú priamo v balení také nálepky, ktoré keď náhodou niekde by ste potrebovali pritlačiť ešte jednoducho tú príľbu, tak si to tam viete nalepiť a on vám vie potom jednoducho na tom mieste trošku pritlačiť tú príľbu. To je takisto tiež veľmi dobré. Takže aj podľa tohto si môžete vyberať tú novú príľbu. Rovnako tak je ešte veľmi dobré možno si vyskúšať na tej predajni, ako sa tá príľba ovláda v rukaviciach. Či už je to tá slnečná clona, alebo ten vyklapací mechanizmus, alebo úplná klasika, veľa ľudí to pozná, predné plexy, jednoducho otvoriť si v rukaviciach, na niektorých príľbách býva problém. Nie je tam tá, ako keby tá ostrá hrana toho priezoru, to znamená, že v rukaviciach to zle cíti, to znamená, že naozaj tam potrebujete mať dobrý výstupok a aj pomerne ostré nezaoblené kraje, aby ste to vedeli hocikedy tou koženou hrubou rukavicou proste rýchlo zdvihnúť. Takže toto je napríklad takisto to ovládanie. Sú potom rôzne mechanizmy toho vyklapania tej vyklapacej príľby. Niektoré zo spodu iba palcom, niektoré treba tam trošku mať nejaký cit k tomu. Treba si to naozaj trošku vyskúšať. Napríklad keď si zoberieme ten Schubert a ten Next, tak napríklad na tom Nexe palcom úplne veľmi jednoducho sa to dá otvoriť. Pri tom Schuberte je to tam tak špeciálne urobené, aby napríklad keď nechcene, aby ste to nemohli otvoriť, alebo napríklad keby ste buchli o zem zo spodu, aby sa vám neotvorila, čo je fajn. Na druhú stranu zase treba dobre nahmatať to tlačidlo. Tiež sa to dobre otvára, ale treba si to vyskúšať. Keď máte napríklad veľmi hrubé rukavice, tak vám to môže ísť trošku ťažšie, ale stále je to fajn. Pri lacnejších príľbách, tak nie vždy to býva také výrazné to tlačidlo na to otváranie a môže to robiť problémy. Rovnako tak aj slnečné clony. Niektorí tu majú vlastne, že pekne viete nahmatať slnečnú clonu, vyklapanie zo spodu. Nex má napríklad neúplne dobré riešenie na vrchu, kedy človek si na vrchu musí hneď vedľa prieduchov na vetranie nahmatať tú správnu páčku a posunúť ju, čo napríklad takisto môže robiť problémy. Takže to si treba vyskúšať. No a teraz tá správna veľkosť. Samozrejme, tie príľby sa vyrábajú v dvoch alebo troch veľkostiach tých škrupín a do toho potom rôzne veľkosti toho interiéru podľa vašej hlavy. No a toto je dobré, aby ste si na predajne jednoducho vyskúšali. Tá príľba, keď si ju nasadíte na hlavu, tak nemala by byť voľná. Keď zakývete hlavou hore dole alebo doľava doprava, nemala by lietať. A
nemala by určite tlačiť na niektorých miestach. Áno, niektorí ľudia majú atypický tvar hlavy, to znamená, že môže sa stať, ja napríklad mám ten problém, že nie každá príľba mi sedí a treba si to naozaj na tej predajni vyskúšať, preto napríklad neúplne odporúčam z internetových obchodov si objednávať tie príľby, je vždy dobre to vyskúšať. Tá príľba by správna veľkosť príľby by mala naozaj byť trošku natlačená na tej hlave. Je dobré, keď trošku viacej tlačí, to poostrovanie časom sa vám vytvaruje podľa tej príľby. Takže ono trošku jedne povolí, ale je dôležité, samozrejme, aby vás netlačilo veľmi. Je dobré možno na tej predajni byť chvíľku 5-10 minút, v nej naozaj byť a zistíte, či sa vám náhodou nejaká žilka neprerušila, že to silno tlačí a vystresáte vedomie a podobne. Aj to som zažil, nie na sebe, ale na jednom človekovi. Že pri dlhých jazdách mu príľba nejak scvakla žilku a on normálne ho začala boleť hlava a proste jednoducho vedomie strácal. To je taká špecialita. No, ale to znamená, že naozaj, aby ste mali natlačené to postrovanie na lícach, na čele a samozrejme na celej hlave, tak aby to nebolelo a aby vám to nejako nevadilo, to postrovanie ešte časom trošku jemne povolí. Ďalšie pri tom výbere už máte vybraté možno ten dizajn, ako to vyzerá, či chcete vyklapaciu, či chcete onakú takú veľkosť, viete, tak samozrejme, že stále máte na výber niekoľko tých značiek, tak určite vyberajte podľa váhy. Samozrejme, čím ľahšia, tým je lepšia. Netrpí vám proste jednoducho ani tie svaly na tom krku. Keď sa dostanete do nejakých turbulencií, napríklad na háč, úplne klasika, tak samozrejme potom pomerne dosť bolí ten krk, keď máte ťažkú príľbu. Samozrejme, karbonové príľby sú veľmi ľahké, sú naopak aj veľmi drahé, čiže tam treba tam nejaký kompromis. Takisto aj otváracie príľby, alebo vyklapacie teda, tak majú vyššiu váhu ako tie bežné. No a čo sa týka toho zapínania, tak napríklad takisto je treba zistiť si, že či vám vyhovuje ten spôsob zapínania. Sú nejaké systémy, ako napríklad tu, kedy je to vlastne takýto tento ozubený pásik, ktorý sa tam iba zacvakáva, veľmi rýchlo sa to dá vybrať. Asi to bežne poznáte. Potom aj športové príľby, alebo na športové motocykly, alebo na celkovo rejsové, mávajú dvojitý D-čkový krúžok. Je možno bezpečnejší, možno vydrží, je pevnejší. Zas na druhú stranu v rukaviciach, ak si niekoľkokrát denne dávate dole príľbu, tak môžete pri tom zošalieť. Napríklad ja osobne nemám rád tento spôsob, aj keď viem, že je bezpečnejší. Prevliekať jednoducho cez to D-čko a ten podradový pás jednoducho mi je pomerne otrava, preto radšej dávam prednosť takým tým osobeným spojom. Takisto vyskúšajte si to na tej príľbe, či vám to vyhovuje. No a ako sa staráte, to je pomerne dôležité. Iba tuto rýchlo dodám, že dosť častá otázka je, že po koľkých rokoch treba vymieňať tú príľbu. Aj samotné výrobcovia hovoria, že je to ťažké, je to individuálne, avšak odporúča sa po 5 rokoch. Vtedy vlastne dá sa povedať, že tie polyméry na tých príľbách, alebo ten plast jednoducho už zvetráva, jednoducho takisto ako starý plast stráca nejakú svoju pevnosť, tak aj tie príľby jednoducho po tých rokoch strácajú nejakú tiež túto pevnosť, môže aj rýchlejšie prasknúť. Avšak nie je to, že vtedy by ste mali vymeniť tú príľbu, ale odporúča sa už teda, ale samozrejme je to individuálne pomerne. No a nezabúdajte samozrejme starať sa o tú príľbu. Pravidelne umývajte, hlavne tie mušky, oni potom samozrejme vedia poškodovať aj ten lak, ak máte lakovanú príľbu. Určite dezinfikujte tú príľbu vnútrajšok, nebuďte taký, že jednoducho počas celej sezóny ju máte v garaži a nikdy ju neumiete. A jednoducho naozaj, keď sa potíte na tej hlave, tak dá sa povedať, že sú to skoro všetko samé baktérie. Naozaj ju dezinfikujte. Ono, aj tá korona nás naučila mať proste tie dezinfekčné spreje rôzne a je minimum dať si to do garáže. A keď naozaj po nejakej väčšej jazde ste boli spotení, tak iba si vysprejovať aspoň tým alkoholom, keď už nič, aspoň nech to nejaké baktérie zabije. A samozrejme pravidelne perte si ten interiér. On je na to prispôsobený, aby ste ho mohli normálne klasicky v práčke prať.
Ja už momentálne teraz mi stačia 2 minúty a viem dať veľmi rýchlo ten interiér, to polstrovanie dole, hodím to do pračky s bežným praním a jednoducho zase to tam nasadím. Robte to pravidelne. No a samozrejme, z času na čas skontrolujte si tú príľbu, či není prasknutá. Úplne klasika, padne vám z motorky na betón, môže zrovna padnúť na nejaký kameň a sa vám môže poškodiť. No, samozrejme, sa nerozboží na dve polovice, ale už tam môže byť proste nejaká trhlina, nejaká jama alebo proste prasklina, ktorá potom samozrejme môže skončiť aj fatálne pri nejakom páde. To je taký ten výber tých prílieb, že ako si vybrať na tú motorku príľbu, keď neviete, že ako si ju vybrať. No a poďme teraz ďalej. Ľudia riešia bundy, k tým sa za chvíľku dostanem, ale zabúdajú na to, že aj pod tú bundu sa treba nejako obliecť. A dosť často ľudia využívajú práve bavlnené veci, čo nie sú úplne vhodné na motorku. Ja vám to za chvíľku aj vysvetlím prečo. Ale každopádne, poďme tak postupne. Nezabúdajte určite využiť vrstvenie, to znamená, že po radšej menších vrstvách a mať ich trošku viacej, než mať jednu nejakú nepriedušnú vrstvu na sebe. No a potom samozrejme, ten celý základ tej spodnej vrstvy pod bundou je odvádzať pot. A toto je vlastne alfa omega toho celého funkčného oblečenia, ktoré by ste mali nosiť pod bundami. A trošku vám poviem o tom teda bližšie. To funkčné prádlo vlastne slúži na to, aby odvádzalo pot a sekundárne potom je, aby napríklad ohrievalo to telo, keď je vonku zima, alebo prípadne chladilo. Samozrejme, hneď vám to aj vysvetlím, ako to funguje. Treba rozlišovať letné a zimné tieto funkčné oblečenia, pretože samozrejme na lyžovanie si dáte úplne iné funkčné tričko, ako potom v lete na motorku, keď je proste vonku 35 stupňov. Na to, aby správne fungovalo, tak musí byť obtiahnuté na tele, aby práve ten pot mohol odchádzať. No a teraz, poďme si teda o tom teda bližšie povedať. Dôležité je, celý ten zmysel toho celého funkčného trička je, že odvádza pot od tela, pretože ten pot, keď ho máte na tele, tak vás chladí, môžete, vás jednoducho, keď vás prefúkne, tak jednoducho môžete nachladnúť, mať z toho rôzne reumy a podobné veci. Rovnako tak aj napríklad v zime vám je potom celkovo zima a neviete si to telo ohriať. Preto to funkčné tričko, ono síce vyzerá, že je s pomerne takými veľkými okami, keď to porovnáme s bavlnou, ale jednoducho na to naozaj slúži, aby tá para odchádzala od toho tela. A väčšinou tieto funkčné materiály tak veľmi rýchlo schnú. To je tiež ďalšia výhoda tohto funkčného materiálu. To znamená, že naozaj stačí, ten pot vám vyjde von na to funkčné prádlo, tam už ďalej potom vysychá alebo ďalej sa odparuje. Neostáva vám na tej koži ako napríklad bavlna. Potom, čo sa týka napríklad toho ohrievania v zime, tak niektoré vlákna na tom funkčnom tričku tak vedia aj udržiavať teplo. Udržiavať teplo tak znamená, že vlastne vaše telo produkuje teplo nejaké a to práve zimné funkčné oblečenie vám nezachytáva to teplo, ale jednoducho ako keby nejaký tepelný proste nie je tepelný vodič. To znamená, že neuchováva žiadnu tú teplotu. Potom sú zimné funkčné prádla, ktoré uchovávajú aj teplotu. Úplne klasickou merinovlna napríklad. A vtedy vlastne, aj keď si dáte dole to tričko a položíte si ho napríklad na stoličku a prídete k tomu, najmä tomu o minútu, to tričko ešte stále ako keby celkom proste jednoducho teplé je. A to je vlastne tá dobrá vlastnosť toho funkčného trička, že uchováva tú teplotu. Ďalšou takou... Takže... To by sme si povedali o tom funkčnom prádle. Ja vám ešte rýchlo takto predbehnem trošku, že tie rozdiely medzi tým umelým vláknom a merino, lebo teraz je to merino pomerne dosť veľká, je veľmi populárne. Umelé vlákno je lacnejšie, rýchlejšie schnie ako merino napríklad. Čo ale treba si dávať pozor, vytvára pachy, nakoľko ten pot ostáva jednoducho priamo na tom funkčnom prádle, preto je dobre používať napríklad s kúskami striebra alebo s častočkami striebra práve toho funkčné prádlo. Alebo nejaké tie funkčné prádla, teraz sú už rôzne technológie alebo rôzne materiály také, ktoré zaobmedzujú práve tomu tým pachom. No a
pri tom umelom vlakne potom ešte možnosť využiť viacej materiálov. To sú také, ja vám toto ukážem, napríklad pri týchto bundách, trošku ďalej toho reproduktora, že je možné napríklad, že niektoré časti sú z iných materiálov. A to je presne práve to urobené, že dajme tomu na chrbte, keď potrebujeme, aby z toho chrbta čo najviac išlo ten pot mimo to telo, tak je iný materiál ako napríklad, dajme tomu na krížoch, kde by ste napríklad potrebovali uchovávať tú teplotu, tak tam zase môže prejsť do druhého materiálu, ktorý je trošku aj vás ohrieva. A to je napríklad, alebo dosť často bývajú spodná časť práve toho funkčného prádla, že na tých mužských partiách, samozrejme, aby to ohrievalo trošku, samozrejme potom ďalej stehná, aby ten pod zase išiel čo najďalej od vás, to znamená, že zase z iného materiálu. To je výhoda potom toho umelého vlákna. Merino, je tam samozrejme vyššia cena, je to prírodný materiál, no ale ešte takou veľkou vlastnosťou, čo je vlastne, že zadržiava trošku teplo a môže vás ohrievať, no a čo málo kto vie, je, že dokáže zadržať až 1/3 svojej hmotnosti vie zadržať vodu. A teraz vysvetlím, že teda na jednej strane hovorím o tom funkčnom prádle, že má odvádzať tú vodu od toho tela, na druhej strane to merino dokáže zadržiavať. Ono dokáže zadržiavať, ale nechcem povedať, že nie je v kontakte s kožou, ale nepociťujete tú vlhkosť práve potom úplne tak na tej koži. Prečo to je dobré? Napríklad, keď máte ruksaky, kedy vám nemôže vetrať, sa práve ten chrbát, tak vtedy je dobré, napríklad, keď vám aj zadrží ten pot, aby vám nestekal, jednoducho vtedy je napríklad veľmi dobré to merino. Čo je trošku nevýhoda, je, že tým, že zadržiava aj tú vodu, tak trošku pomalšie schne. Takže aj merino je fajn, ale umelé vlákna napríklad na leto je možno, nechcem povedať, že je vhodnejšie, samozrejme záleží od toho materiálu, ale je takisto veľmi dobré. Ešte rýchlo poďme teda naspäť k tomu vrstveniu. Tak samozrejme tá spodná vrstva je to funkčné prádlo. Hneď potom nasleduje tá tepelná vrstva. Teraz budem hovoriť o zimnom oblečení alebo o zimnej jazde, kedy si na to dávate buď nejakú tepelnú vložku, ktorú máte priamo v bunde, alebo ak ju nemáte v bunde, tak si dávate na to ešte ďalšie z nejakého materiálu, ktorý dýcha, nejakú vestu alebo nejaký pullover alebo takisto nejaké funkčné oblečenie. Dosť často to ľudia využívajú, keď napríklad chodia na lyže, tak ten vrch jednoducho, alebo keď chodia na hory, tak si ho dávajú potom aj pod oblečenie na motorku. To je potom tá tepelná vrstva. Samozrejme v lete nedáva taký zmysel, ale v zime. Potom je tá ochranná vrstva, to je už tá bunda, ktorá vás vlastne ochraňuje pred tým pôsobením toho počasia, či už prší, alebo dajme tomu, že prach na vás sadá, alebo prestane bezpečnosť, tak to už je potom tá časť alebo tá vrstva, tá ochrana, to už je potom tá klasická motobunda. No a ak by pršalo, tak potom prichádza ešte jedna vrstva a to je práve tá nepremokáva. A tam, či už je to Gore-Tex alebo nejaký nepremok, o tom si takisto za chvíľku ešte povieme, tak to už svojím spôsobom jedno, ktorú použijete, ale vlastne v takomto slede by ste sa mali vrstviť na tú motorku. Dostávame sa postupne k bundám. No a tu samozrejme tiež, keď si vyberáte bundu, teda, že, lebo je ich pomerne dosť veľa, tak treba si mať na pamäti, že ako si vybrať. Samozrejme iná je na supersport, kedy možno človek by si mohol vybrať aj nejakú koženú bundu alebo nejaký kožený komplet. Rovnako tak pre cestovné enduro bývajú trošku dlhšie tie bundy. Na naháče napríklad bývajú trošku vyššie. Takisto pri tom výbere si treba akože nejak rozmyslieť, že do akého počasia by ste chceli tú bundu. Rozumejme na to zimné počasie alebo zimné obdobie a potom na to leto. Ja neodporúčam mať jednu univerzálnu bundu a vysvetlím aj prečo. Ak napríklad jazdíte vonku je 5 stupňov, čo už dá sa povedať, že dá sa úplne pekne jazdiť pri tých 5 stupňoch, tak samozrejme máte nejakú tepelnú vložku na tej bunde, potrebujete bundu, ktorá samozrejme vám je aj windstopperová, to znamená, že aby vám neprefúkla nejako. Potrebujete mať trošku iné zloženie tej bundy. Naopak, keď máte 35 stupňov vonku, tak táto bunda, aj keď ju pootvárate, tak jednoducho vám nevie tak ochladiť to telo, alebo nevie vám proste jednoducho tak prefúknuť. Na to sa zase používajú letné bundy, ktoré majú ten mesh materiál, alebo napríklad tu je ten mesh, to znamená, že také veľké oka, samozrejme stále bezpečné,
a takto si viete tie celé panely si viete jednoducho odokryť, aby práve vám prefukovalo, čo v lete je neoceniteľné. No a potom samozrejme treba si aj zvoliť pri tom vybere tej, čiže ešte iba, aby som to uzavrel, ja osobne odporúčam mať jednu bundu do nejakého zimného a takého nejakého stredného počasia a potom mať jednu od nejakého stredného na letné počasie. Je to naozaj je veľké peklo pariť sa pri 35 stupňových horúčavách, čo už v našich šírkach není nič neobvyklé. Pariť sa v motorkárskej bunde, sami to určite viete, že to nie je úplne fajn. Takže je najlepšie, aby sa vám neprehrial ten organizmus. No a potom samozrejme pri tom výbere si vyberáte, keď už máte zase nejaké portfólio tých bund, ktoré sa vám páčia, ktoré by mohli byť, alebo že ten materiál si zvolil, alebo teda, že či je zimné alebo letné, tak je dobré tá nepremokavosť. No a tam sa vlastne dostávame k tomu, že či použiť zvlášť nepremok, či použiť vrstvu, ktorú používa, alebo odnímateľnú vrstvu, ktorú používa bunda, alebo či to má byť napríklad nejaká Gore-Texová membrána, ako napríklad je tu. A poďme si teda trošku o tom aj povedať. Čo sa týka Gore-Texu, tak tu máme Gore-Texovú bundu od značky Ruka. Je to dvojvrstvový laminát. Potom ešte trojvrstvový. Ide vlastne o to, že tá Gore-Texová vrstva je pomerne je veľmi jemná a na to, aby sa neroztrhla, alebo lepšie povedané, aby ste ju nejak nezdeformovali, tak sa laminuje práve na tú látku. A ja vám ukážem, mám tu mám. Keď si chcete predstaviť, toto síce není úplne Gore-Tex, ale toto je vrstva podobná Gore-Texu. Ja, možno keď si tak si to prípadne pozrite, tá vrstva je taká jak fólia potravinová, je úplne jemný. A toto je práve problém na tých membránach, že jednoducho sa dokážu trhať, alebo jednoducho s tým nejakým zlým zaobchádzaním ju viete nejak poškodiť. Preto sa tá membrána laminuje alebo lisuje na vrchnú vrstvu, na tú látku, a ešte vlastne z druhej strany, aby sa nepoškodila, tak sa vlastne tou treťou vrstvou laminuje. Toto je konkrétne dvojvrstový laminát a to znamená, že tá vnútorná vrstva tam nie je, ale je tam vlastne taký mešový materiál iba. Takže to je, čo sa týka toho Gore-Texu. Naozaj tam nie je nutný nepremok. To znamená, že môžete ísť aj v úplnom lejaku, môžete ísť v tej bunde bez nepremoku. A naozaj, aj po niekoľkých hodinách sa tak jazdievam, tie nepremoky si už naozaj neberiem a môže aj celý deň pršať a vám jednoducho nepremočí sa. Naopak, keď ste v nej, tak jednoducho sa nesparíte, tak ako napríklad pri klasickom nepremoku. Tom igelitovom, ktorý máte na sebe. Jednoducho naozaj to dýcha a čudovali by ste sa, ale to telo naozaj stále dýcha, pretože tuto je taká jedna špeciálna vec a to vám poviem. Tu je taká kapsa, ktorú keď idete na diaľnici, tak si tam dáte z tých mytných brán jednoducho také tie lístky klasika. Toto je Gore-Texová bunda a je to toto okienko je vlastne až tuto, dá sa povedať, že na rukáve. Človek by si povedal, že tam už sa určite nebude potiť a keď napríklad v lete jazdíme, alebo ja som sa minulý týždeň vrátil z Malagy, tak to je celé zaparené, je to naozaj celé mokré. To telo sa stále jednoducho dýcha, čiže aj keď sa vám to nezdá, tak naozaj dajte pozor na to, aby ste sa nezapárili, čo pri tých nepremokoch sa často deje. Rovnako tak Gore-Tex je veľmi dobrý windstopper. A vy si poviete, že aj klasická bunda je windstopperová. Nie úplne. A za chvíľku sa k tomu dostanem. Ale ten Gore-Tex naozaj, keď vám tam fúka, idete po diaľnici, tak vás neprefúka. Dá sa povedať, že aj Gore-Texové bundy, málo ktorá má vnútornú tepelnú počívku. Väčšinou to sú nejaké externé mikiny alebo také nejaké odnímateľné, ktoré sa dajú nosiť aj samostatne. Revit, Turatech majú takú mikinu, ktorá sa predáva s tou bundou, ale akože nemusíte ju tam nosiť. Ruka má takisto vlastne samostatne aj predávanú vrstvu tepelnú, ktorú si môžete dokúpiť. Takže ten Gore-Tex je naozaj veľmi dobrý windstopper. Samozrejme, tá váha tej bundy je oveľa vyššia a ja tu mám v motorke ešte trojvrstvový laminovaný Gore-Tex od Revitu. A napríklad, keď si porovnáte klasickú bundu a tú revitiacku, tak je tam skoro že dvojnásobná váha.
práve to s tým laminovaním a jednoducho je to pomerne veľmi ťažké bondy to bývajú. No a samozrejme cena. Kým tá Goratexová bunda môže stať úplne v pohode od 800 eur vyššie, bežnú bundu si viete veľmi kvalitnú kúpiť takisto možno za 500 eur. Alebo aj menej. Takže tam to tiež treba zvážiť. Ja sa teraz ešte k tomu Windstopperu pozastavím. Ja keď vlastne skúšam aj tie bundy a ich testujem a proste jednoducho vymieniam ich stále, tak klasická kordúra nie je úplne dobrý windstopper. Cez ňu ono naozaj cez to vlákno prefúkuje, pretláča sa ten vzduch, preto dosť často práve tieto kordúrové bundy majú ešte aj tepelnú vložku samostatnú. Pri tých Goratexových to málo kedy býva. A ono napríklad dosť často býva, že keď je chladné počasie a dáte si tú klasickú kordúrovú bundu a dobre si zatiahnete, aby vám nepodfúkovalo tade, tak cítite, ako vám ešte preniká tá zima napríklad cez tú látku. To sa vám pri Goratexe napríklad nedieje. A na to si treba aj trošku, nie že pozor, ale ako myslieť na to trošku. Preto sa využívajú práve tie vnútorné termovložky. Alebo ešte jedna vrstva s tým termom. Alebo tepelná vložka. Čo sa týka tej odnímateľnej vrstvy, to znamená teda tá klasická bunda, čo na začiatok samozrejme takisto postačuje, tak dosť často býva z viacerých vrstiev. Je tam lepšia ventilácia, keď je teplo, pri teplom počasí. Tým, že tu sa dostávame vlastne aj do toho, že v zime využijete práve ten Goratexovú vrstvu, že je veľmi dobrý windstopper, ale v lete je to peklo trošku. Naozaj, keby ste si kupovali Goratexovú bundu, tak dbajte na to, aby naozaj mala čo najviac výduchov, čo najviac otvorov. Je to veľmi dôležité pri tej bunde, lebo sa tam sparíte. A naozaj nikomu neprajem v Goratexovej bunde, takej tej, ktorá je určená na to prechodné a zimné obdobie, ísť v lete, keď je 35 stupňov, tak umriete pri tom. Ona je veľmi dobrá, to ja nemôžem teraz povedať, že Goratex je zlý v lete, on je fajn, len nezabudnite, že musí tam mať strašne veľa tých vetracích otvorov. Čo sa týka napríklad tej nepremukavosti, čo veľmi veľký benefit toho Goratexu, tak samozrejme, ono vám to napije tú vodu. Dosť veľa ľudí si myslí, že to dokáže odstrániť, keď to posprejuje tým impregnačným sprejom. A to vám možno tak vystačí, keď na vás napriamo prší, tak akože fajn, tie kvapky odpadávajú. Ako ono do vás začne fúkať, on pretláča ten vzduch a tie kvapky dovnútra cez tú látku, nepomôže vám to. Ani impregnačný sprej, ani rôzne, ja neviem, že to operiete v tom, potom to vysušíte, teplom to nejako spracujete a budete mať takú ochranný film na tom. To funguje na klasické bundy, na bežné nosenie, nie na motorkové. Vtedy sa vlastne využíva práve tá nepremokavá vrstva, alebo ten nepremok. Ja tu mám takto taký jeden od Modeky. A vlastne táto vrstva, potom sa buď si ju dávate dovnútra, to je konkrétne z tohto modelu tá vnútorná nepremokavá vrstva, dávate si ju vo vnútri. Nevýhoda je potom taká, že občom aj výhoda, nevýhoda, keď začne pršať, tak vám sa napije tento vrch, ale samozrejme zastaví sa tá voda pri tej nepremokavej vrstve, to znamená, že telo máte naozaj suché, ale ten vrch máte samozrejme trošku vlhký alebo mokrý. Čo je fajn, to zase netreba panikáriť, ak to sa vysuší. Pozor si tu treba dávať iba na to, že ako náhle vám táto vrstva, alebo táto bunda zvonku zvlhne, tak je to tepelný mostík, to znamená, že vám potom väčšia zima v tom. A vlastne to, čo máte aj na povrchu, tú teplotu, tak prechádza vám cez tú vlhkosť aj potom dá sa povedať, že úplne ku koži. Takže tam je veľmi dobré to kombinovať. Potom ešte, aj keď je pomerne teplo a prší vám, tak ešte aj s nejakým pulovrom alebo dajme tomu s tou tepelnou vložkou. Modeka ešte robí takú fajnú vec, že túto vnútornú vrstvu môžete nosiť buď vo vnútri, alebo viete vlastne navliec aj na seba na vrch. To práve eliminuje to, že vám tá vonkajšia vrstva navlhne a je vlastne jedno, či ju máte pod bundou alebo na bunde. Je to pomerne dosť dobrá vec, že síce nemáte ten Goratex, musíte si stále navliekať, na to myslieť, ale môžete si to navliecť aj, dajme tomu, na tú vrchnú časť tej bundy, ten nepremok, ktorý
bežne nosíte, dajme tomu, že v bunde alebo v tej vnútornej vrstve. Takže to je tiež veľmi dobrá vec. Ešte keď sme pri tom pri tých nepremokoch, tak myslíte samozrejme na to, aby to malo aj nejaké reflexné prvky, alebo ak si kupujete samotný nepremok, to znamená ten igelit alebo proste jednoducho tú vrchnú vrstvu, tak dbajte na tú farbu. Ono dá sa povedať, že tie kriklavo zelené alebo tie výrazné farby sú práve určené na dážď, hmlu a podobné. Čisto reflexné materiály, to znamená, že ak by ste mali, nemám to tu, ale keby ste mali čisto iba celý povrch z takéhoto toho reflexného materiálu, to sa používa na noc. To je výraznú žltú farbu nie je dobre vidieť v noci, až tak, keď je úplná tma, vtedy je dobre mať čo najviac reflexných prvkov. Naopak, keď je vonku prší, je klasická búrka a je to šero, tak viac vidíte výrazné farby, high visible colors, a zase neodráža sa vám tá reflexná vrstva. Takže na to treba takisto myslieť, že keď si kupujete ten nepremok a často chcete jazdiť v noci, tak je lepšie práve čo najviac, možno on je trošku aj šedý, ale čo najviac tých reflexných prvkov, aby mal, ak teda v tých dažďoch a v hmle a podobných veciach, tak práve využíva tá kriklovo-žltá farba alebo kombinácia. To som vlastne povedal. No, teraz ja vás chcem ešte, ten Gore-Tex naozaj nepremokne na tej bunde, ale sú prípady, kedy aj Gore-Tex premokne. To sa mi stalo napríklad teraz, alebo často sa mi stáva, keď jazdím offroad. A Gore-Tex vlastne funguje na tom princípe, že veľké že tekutiny jednoducho cez neho neprejdú, ale prejde cez neho iba para. Má tam malé, jednoducho tie otvory, tie molekuly jednoducho nevedia prejsť. Čo sa však stane, ak tá para ide aj zvonku? A vtedy to práve nastáva. A to je úplne klasický príklad, keď máte vyhrievané ručky alebo vyhrievané sedlo a naozaj si peckujete si jednoducho to teplo a až tak máte vrelé tie dlane na tej rukavice, že sa začnú odparovať a vtedy sa otočí, sa to jednoducho otočí, berie to tú paru z tých rukovetí zohriatých a z tých vnútorných dlaní a ide vám to vlastne všetko dovnútra. A toto je napríklad vec, kedy napríklad v Chorvátsku celý deň som jazdil v daždi. Dá sa povedať, že celý deň som nemal problém s tým, že by som mal rukavice mokré, úplne perfektné všetko bolo, ale už ku koncu večera napríklad už bolo zima na ruky trošku, tak som si pustil vyhrievanie rúk a automaticky asi do 15 minút mi premokli komplet celé rukavice. Takže na to si treba dávať pozor. Ľudia, čo majú vyhrievané sedlá, tak takisto, ak prší, tak ich nepoužívajte. Ak používate Gore-Texové membrány, navlhne vám to. Dá sa inak ešte povedať to, že ak by ste si vyberali Gore-Texové rukavice, bundu napríklad, a máte, pri nohaviciach Gore-Texových a máte vyhrievané sedlo, alebo Gore-Texové rukavice a máte vyhrievané rukovete, tak ten Gore-Tex je pomerne dosť dobrý aj tepelný izolant. To znamená, že budete musieť trošku viacej na vyšších stupňoch mať tie rukovete napríklad pustené, ako ste z tých bežných rukavíc zvyknutí, lebo naozaj je tam ten tepelný izolant pomerne dosť veľký na tom Gore-Texe. Čo sa týka tých čižiem, alebo viete čo, ja prejdem takto k tým rukaviciam, lebo už som ich trošku načal. Veľmi dobré je mať tie Gore-Texové rukavice, pretože naozaj vám nepremoknú, oni naozaj nepremoknú, teda až na tie špeciálne prípady. A čo je možno trošku nevýhoda tých Gore-Texov, veľa ľudí si myslí, že tie Gore-Texové rukavice nie sú dobré, lebo im aj tak premokajú. Tým, že som vám, ako som vám ukazoval, že tá Gore-Texová vrstva je strašne tenučká a veľmi jednoducho sa dá poškodiť, je to naozaj iba taký ten, jak potravinárska fólia, je to veľmi jemné, tak napríklad, keď silno držíte tie rajdy, alebo keď ich dáte oprať, alebo ja neviem, sú dosť namáhané, oni sa zvyknú potrhať tie vrstvy. Čiže je dobre sa o ne celkom starať a veľmi opatrne aj prať ich, samozrejme dajú sa prať, ale jednoducho. A toto majú ľudia dosť častý problém, keď napríklad sa im rozparajú tie švy, tak automaticky sa im poruší aj tá Gore-Texová vrstva. Potom samozrejme, to sú také nejaké zimné, alebo lepšie povedané, do chladnejšieho počasia,
do letného počasia určite rukavice, ktoré majú tu ten mesh na povrchu, to znamená, že vlastne prefúkuje pekne na tie prsty. Nie je nič horšie, ako mať v lete spotené ruky a šminkajú sa vám. Neviete tak pevne držať potom napríklad tie rajdy. Takže určite odporúčam na leto s tým mešom, alebo lepšie povedané mať letné rukavice. Letné rukavice väčšinou bývajú krátke. Samozrejme tak, že potom viete, aby vám pofúkovalo napríklad aj po ten rukav. Samozrejme zimné rukavice sú dlhšie a dávajú sa na bundu, aby keď vám fúka, tak aby to išlo ponad, nie do bundy. Letné rukavice môžete práve, ak je tam možnosť, tak môžete si ich aj priamo dať pod rukav napríklad. Ešte iba také, že pri tých rukavicách potom sú také malé vychytávky. Je to napríklad taký akože stierač na tom prste, aby ste si mohli jednoducho, keď prší, tak tie kvapky si dať dole. Alebo je to vrstva, ktorá môžete ovládať mobilné telefóny potom. To je, myslím si, že už asi ten ovládať ten mobil, tak to už je celkom aj taká nutnosť v dnešnej dobe. No a poďme k tým... Poďme k tým čižmám. Samozrejme sú rôzne druhy čižiem. Ja tu mám zo pár takýchto vybratých, a že na čo si dávať pozor. Dajme tomu na naháča, alebo na letné počasie, alebo keď chcete aj chodiť pravidelne v tých topánkach, to znamená, že niekde zastavíte a idete sa niekam prejsť po meste, tak sa dosť často využívajú práve aj takéto nižšie streetové topánky. Toto mám konkrétne od Modeky. Ona je spevnená, to znamená, že napríklad je odolná proti skrutu. Ona naozaj nejde takto vykriviť. Je dosť pevná. To je vlastne oproti tej bežnej bežnej topánke, vlastne toto je ten rozdiel. Je zosilnená tuto na tých členkoch, to znamená, že sa vám nevie vylomiť tá noha tak jednoducho. Ona že naozaj nejde tak ľahko jednoducho na tej koži sa zvrtnúť. Čo je veľmi dôležité, je prečo musí byť v tých členkoch pevná. Pretože dosť často býva napríklad, že idete v zákrute, alebo môže tam byť nejaký štrek, môže byť na nejakom malom mieste a vtedy vám koleso jemne sa počmekne, on sa znova chytí. On vás to samozrejme vyhodí a vtedy má tendenciu človek dávať pochopiteľne nohu na zem, že v tej rýchlosti sa vám jednoducho, čo sa vám stane, že sa vám takto vylomí tá noha. A nemusíte ani spadnúť, môžete jednoducho prísť o členky a je to dosť často jednoducho, keď sa hoci čo stane v teréne, to je bežná vec, na ceste menej častá, ale samozrejme býva. Jednoducho, keď rýchlo zložíte tú nohu, tak pri tej jazde, keby ste stali, je to v pohode, ale samozrejme pri tej jazde sa vám automaticky vytočí. Čiže preto tie motorkové vždy bývajú aspoň takto vysoké. No a teraz tu máme dve čižmy a tu vám ukážem jedna dobrá a jedna zlá. A tuto je samozrejme, toto sú také na cestovné enduro, nie sú to úplne endurácké. Na cestovné enduro sa vlastne nejak rozlišujú vlastne tým, že nie je potrebné mať úplne stiahnutý ten vrch. To práve napríklad tie motocrossové alebo naozaj endurácké príloby. Čižmy majú aj ten vrch, aby ste mali stiahnutý. Pri tej klasickej turistike nepotrebujete mať úplne stiahnutý ten vrch. A rovnako tak má pevné členky. Ja si skúsim nejako takto pomôcť tým mikrofónom, ale jednoducho on nejde, tá čižma nejde túto v boku vôbec nejako zohnúť. Jednoducho naozaj ho nezohnete. To je tretiu ruku ešte. Naozaj ho nezohnete v tých členkoch. Naopak, tuto je druhá čižma. Tento dizajn možno často poznáte, lebo vyrába asi že 6 značiek. A čo je tuto? Jednoducho. Takto sa to vekle tá čižma a jednoducho je úplne meká. Ja napríklad, že prípadne si vyskúšajte iba, že obidve, že ako to tu je meké. Je to tam skoro nič není. Oni keď boli nové, tak držali. Ale jednoducho oni sa časom tak vyvekali, že tuto napríklad sa normálne zohýba tak celá tá koža. Vôbec sa tam nejako nechráni. Tieto čižmy, klasika v teréne, keď človek potrebuje proste sa aj odrážať niekedy trošku od zeme, tak úplne často býva, že vám proste vylomí tú nohu.
ten členok. Takže tie napríklad nie sú vhodné. A keď si budete, no a čo tým chcem povedať, keď budete vyberať tú topánku na tú motorku, tak naozaj, aby bola odolná proti skrutu, aby ste ju nevedeli skrútiť jednoduchú tú podrážku, tie členky, samozrejme, to nemusí byť také, že proste jednoducho vôbec sa to nevie pohnúť v tom členku, ale nesmie to ísť úplne takto jednoducho, takto ľahko, ako táto čižma. Malo by to mať nejaký svoj odpor, napríklad ako je tu. To znamená, že v tých členkoch, aby to bolo pevné. No a samozrejme, pokiaľ si kúpite nejaké také, že nacestné enduro, tak aby malo aj tuto v strede to stiahnutie. No a tu sa potom dostávame vlastne k tomu, aby boli aj nepremokavé. A to je tiež veľmi dôležité, aby tá membrána vo vnútri nejaká bola, pretože nie je nič horšie ako cestovať s mokrými nohami. A takisto si treba dať pozor, takisto je taký mýtus, že keď má človek kožené oblečenie alebo kožené topánky, tak nemôžu premoknúť. Nie. Koža naozaj, že cez kožu vám premokne veľa vecí a ešte cez tie švy duplom. Takže treba si na to dávať veľký pozor. Sú topánky, ktoré sú udávané ako nepremokavé, ale napríklad vydržiavam iba v daždi iba napríklad jednu hodinu. Potom už samozrejme začnú prevlhovať. Že majú tú schopnosť zadržať tú vodu, ale iba do nejakej miery. A potom sú komplet nepremokavé, ako napríklad tieto sidy, ktorými asi 2 alebo 3 dní som každý jeden deň s tom jazdil v daždi a ani raz nepremokli. Oni samozrejme, potom tie membrány a tie vrstvy, keď sa s tým často chodí, tak oni sa potrhajú, oni často stratia tú nepremokavú vrstvu alebo tú možnosť. Takže áno, staršie čižmy zvyknú potom neskôr premokať. Hlavne dosť často býva, že tá podrážka sa začne odlepovať, alebo dajme tomu, keď toto prešívanie sa zvykne trhať. Klasika, keď vyzúvate sa takto. Takže to je, čo sa týka nejakého takého výberu motooblečenia, ak rozmýšľate, alebo máte prvú motorku, alebo rozmýšľate teda, že aké sú rozdiely v tých vrstvách alebo v tom jednotlivom oblečení, tak, alebo na čo si dávať pozor, tak toto je taký zľahka, ľahký prierez toho, čo si môžete vybrať na tom trhu. Samozrejme, dôležité a platí teda, že najlepšie je získať si vlastné skúsenosti, že veľa jazdíte, zistíte, že toto má viacej výhovuje, toto majú kamaráti a sú s ním takto spokojní, to by sa mohlo hodiť aj mne a podobné veci, takto sa vlastne získavajú aj tie skúsenosti. Takže to je z mojej strany všetko a teda ďakujem vám, že ste tu boli. No a keby ste sa chceli ešte niečo opýtať, tak ja tu budem, alebo prípadne budem toto ešte na stánku Motorroad, tak ma môžete odchytiť.